prichádza veľký talentový víkend. Ukáž všetkým, že na to máš a získaj fantastickú výhru, ktorá ti zmení život. Príď na casting show Česko-Slovensko má talent. Uvidíme sa v sobotu 18. marca od 9. v Prievidzi, v Košiciach a v Senici a od 16. v Liptovskom Mikuláši, Rimavskej Sobote a v Žiline. V nedeľu 19. marca od 9. v Starej Ľubovni, Banskej Bystrici a Bratislave a od 16. v Prešove, Nitre a Nových Zámkoch. Príď a ukáž, čo vieš. Všetky informácie nájdeš na csmatalent.sk.